Snívaš o tom, že dáš výpoveď, zbalíš si kufre a začneš odznova tam, kde tvoja výplata konečne pokrie viac než len nájom a pohár piva? Väčšina Slovákov odchádza za lepším životom, ale je tráva za hranicami skutočne zelenšia, alebo vás tam čaká krutá realita? Dnes si rozoberieme tie najlepšie destinácie pre život a prácu, porovnáme ich s tvrdou realitou na Slovensku a pozrieme sa na miesta, kde môžete zarábať tisíce bez toho, aby ste štátu zaplatili čo i len cent na daniach. Zostaňte so mňou, ak chcete vedieť, v ktorej krajine si za výplatu kúpite dvakrát viac ako u nás a kde je pivo lacnejšie ako čistá voda. Začníme doma a hneď s číslami. Slovensko drží fascinujúci, no smutný svetový rekord. Sme najväčším výrobcom aut na obyvateľa na planéte. A predsa sme v rámci Európskej únii druhou najhoršou krajinou v pomere platov a nákladov. Podľa analýz priemerný Slovák zarobí približne 1172 €, no jeho celkové mesačné výdavky dosahujú až 1225 €. Matematicky sme teda každý mesiac v strate. Na Slovensku máme tzv. Big Mac Index. Zatiaľ čo Holanďan si zo svojho platu kúpi mesačne 533 Big Macov, priemerný Slovák len o polovicu menej. A to je sakra veľký rozdiel v kúpnej sile. Preto nie je prekvapením, že zo Slovenska odchádzajú tí najkvalitnejší ľudia. Ak sa teraz pýtate, kam odchádzajú Slováci najčastejšie, vydržte toto video pozerať až do konca. Slovensko je považované za bezpečnú krajinu s nádhernou prírodou a bohatou kultúrou. Mnohí navrátilci, ktorí sa rozhodli žiť v zahraničí, ale i napriek tomu sa vrátili na Slovensko, uvádzajú, že najväčšou hodnotou je pre nich blízkosť rodiny a priateľov, čo je faktor, ktorý žiadny ekonomický ukazovateľ nevie nahradiť. Na jednej strane je Slovensko bezpečná a pokojná krajina s krásnou prírodou. Na druhej strane tu máme nižšie platy, vyššie dane a vysoké náklady v porovnaní s príjmami. Ešte predtým, ako ti prezradím prvú krajinu, do ktorej Slováci utekajú najčastejšie, vedel si, že najväčší výdavok bežného Slováka je jednoznačne bývanie? Priemerný Slovák dá za bývanie 40 až 60% svojho príjmu a to je brutálne veľa. Presúňme sa za hranice. Česko je pre Slovákov voľba číslo 1. Podľa rebríčkov je Česko 8. najbezpečnejšia krajina na svete a miera nezamestnanosti je tu jedna z najnižších v Európskej únii, len okolo 2 až 3%. Slováci sem utekajú aj kvôli daniam. Česko má jedny z najnižších daní v Európskej únii, ale ich zdravotníctvo patrí medzi svetovú špičku a pre všetkých obyvateľov Európskej únii je v podstate bezplatné. Navyše ich prestížne univerzity sú zadarmo pre každého, kto dokáže študovať v češtine. Pre cestovateľa je Česko ideál, nachádza sa pomerne blízko, dohovoríš sa tam a má nádherné historické mestá ako Praha a Brno. Ak si teraz vravíš, ale my máme Tatry a hory, nie je tomu úplne tak. Češi majú tiež krásnu prírodu, ako napríklad Český raj, kde nájdeš skalné mestá, lesy a pekné výhľady. Teraz ti poviem šialený fakt, ktorý si určite nevedel. Pol litra piva tu kúpite za 2 €, kým malá voda tu stojí až 3, takže pivo tu je lacnejšie ako voda. Ale ak hľadáte skutočnú stabilitu a silné mzdy, musíte sa presunúť ešte ďalej, a to až do Nemecka. Nemecko v roku 2026 je na druhom mieste v rebríčku krajín, kde Slováci utekajú zo Slovenska najčastejšie. Život v Nemecku predstavuje pre mnohých Slovákov cestu k výrazne vyšším štandardom, hoci sa v poslednom čase objavujú správy priemyselnej krízy. V krajine je nedostatok ľudí v stavebníctve či inžinierstve a chýbajú tu aj ľudia v zdravotníctve, čo otvára mnoho pracovných príležitostí. Nájmy ako aj životné náklady v porovnaní k platom sú tu priateľnejšie. Doprava špičková a to, čo sa mnohým nechce veriť, je, že vzdelanie pre vaše deti je tu zadarmo. Dokým na Slovensku ti priemerný plat nepokrie takmer ani všetky tvoje náklady, v Nemecku je to naopak a často ti tu každý mesiac zostáva viac ako priemerná slovenská výplata. Nemecko má veľmi silný sociálny systém. Obrovská časť štátneho rozpočtu ide napríklad na dôchodky. To znamená, že aj keď platíš vyššie dane, dostávaš za to istotu. Zdravotníctvo, ktoré funguje. Z pohľadu cestovateľa je Nemecko krajina, ktorá ťa neohúri jednou vecou, ale tým, aké je rozmanité. Každý región pôsobí úplne inak.
V Berlíne cítiš históriu na každom kroku, od Berlínskeho múru až po moderné umelecké štvrte. Je to surové, autentické, trochu chaotické, ale práve preto zaujímavé. A ak chceš znovu povedať, že ale my máme Tatry, rýchlo ťa zastavím. V Nemecku nájdeš Bavorské Alpy či Čierny les a dokonca tu nájdeš aj mnoho hradov a zámkov. A teraz si dajme pauzu od čísiel. Predstav si, že ráno otvoríš notebook niekde pri mori, dáš si kávu za 2 eurá a máš viac peňazí, viac času a hlavne menej stresu. Zrazu neprežívaš, ale žiješ. A presne preto sú krajiny ako Portugalsko magnetom pre Slovákov. Portugalsko je krajina, kde máš nižšie náklady než napríklad v Nemecku alebo Rakúsku. Priemerný čistý plat v Portugalsku je približne taký, ako máme my na Slovensku, čo je síce menej než napríklad v Nemecku, avšak životné náklady tu sú v priemere len 700 eur, čiže ti stále ostane dostatok. Je to top destinácia pre digitálnych nomádov a ľudí, ktorí pracujú z domu. Nájdeš tu nádherné pláže, teplé počasie a historické mestá. Ak si došiel až sem a video ťa stále baví, nezabudni podporiť moju tvorbu. Daj mi like, odber a nezabudni kliknúť na zvonček. Nech ti neuniknú ďalšie videá zo sveta. Pamätáš si na Big Mac burgere? Ďalšou krajinou, kam Slováci utekajú zo Slovenska najčastejšie, je Holandsko. V Holandsku máš dvojnásobnú kúpnu silu, brutálne vysoké mzdy a je to najlepšia krajina v Európskej únii pre mladých ľudí. Ďalší skvost je Island. Ak ťa láka príroda ako z Pána prstenov a bezpečie, Island je najbezpečnejšia krajina sveta už 14 rokov po sebe. Trend odchádzajúcich Slovákov nekončí len pri Európe. Slováci čoraz častejšie pozerajú aj mimo nej a vyberajú si exotickejšie destinácie, ako je Bali, Thajsko alebo Spojené arabské emiráty. Práve Emiráty boli kedysi raj pre daňovníkov, ale dnes ich mám na listine, kam necestovať v roku 2026. Ak ťa toto video zaujíma a chceš vedieť, ktorým krajinám sa v roku 2026 radšej vyhni, klikni sem. Takže kde sa dnes žije Slovákom najlepšie? Je to u nás doma? Alebo skôr v susednom Česku alebo slnečnom Portugalsku? Ktorú krajinu by si vybral ty? Napíš mi do komentárov alebo sa s nami podiel o skúsenosti, ak si Slovák žijúci v zahraničí. Nezabudni ma podporiť lajkom a odberom. A vidíme sa pri ďalšom videu.